Všetci točíme. Čaute gameri a gamerky, vítajte v tomto zábavnom videjku z Minecraftu na súkromnom serveri. Pečko vám nepovieme a je to také videjko na odreagovanie, že? Áno. Je tu Bobo, Joey a Niklix, čaute. Čaute. Ahoj. Trošku mám lagy, lebo mám The Box, tento texture pack a akurát stávam dom. Tu nám môžete vidieť Joeyho a Bobov dom a Niklix zatiaľ bude bývať so mnou. To je náš starý dom. A tamto, čo vidíte tam, tak to bol Niklixov. Ale už nevidíte. Teraz potrebujem... A ešte ak mi dáte chvíľku prístor, tak keď už točíte všetci, tak musím začať aj ja. Takže aby to bol taký super ultra natáčací. Ultra trapný natáčací. Takže ahoj, ja som Joey, vítam vás na Bonnieho serveri. A momentálne pozerajte sa všetci postupne. Takže je tu Bobo, Bonnie a Niklix a samozrejme ja. Ahoj, a takže je to video vo videu. Video vo videu. Takže áno, každý z nás natáča. Ja s Bobom momentálne máme kreatív. Takže lietame a dokumentujeme ako sa stáva Bonnie a Niklix domček. Najprv som to ja začal natáčať a potom všetci opakujú. Áno, toto inak je domček náš s Bobom, ktorý už je trošku pokročilejšom, ale to nevadí, to je tak akurát. A napadni mi pripomína jeden dom, nemenovaný. Nie, nepripomína Gogol dom, iba tieto schody, ale ak pozriete Google má na TV, tak pochopiť, že on tu nemá sklo. A ja nemôžem kliknúť do crafting boxu a... Teba či to ďalej. Trošku lag mám menšie. Ahoj, Bonnie. Ahoj. OK, takže uvidíme, že teda mají do timelapsu. Uvidíme. Ak tu vidíte vy vlastne. vlastne. Viete, je piatok, oddychnúť si všetko od školy. Áno, Áno, od školy. Oddychnúť od školy a je 9 hodín, o pol hodinku. Ja padám. O pol hodinku začína X Factor, bitch! Pozriem sa, koľko mám miesta na disku, lebo odprenem sa v minulom videu došlo miesta na disku, tak preto je na konci seklo. Chlapci, mám taký menší nápad, prestaňte natáčať, prosím vás, alebo vlastne to prestaňte. Nie. Prosím, musíme si pohovoriť v súkromí. OK, takže prestávam natáčať tak veda. No, takže sme späť, ja som späť, neviem ako Joey a zase mi došiel stone, takže musím ich vypáliť. Áno, ja som tiež tu, len som chcel chlapcom niečo skromne povedať, čo som nechcel do videa. Nechcel, lebo je hajzel. Áno, ale inak ako povedať to môžeme, Bobo, aký... Takže sme tu späť a zase. Au. Potrebujem stone, cobblestone a stone, bože môj dobrý, ja sa musím niekde naťažiť. A tu pod vašim domčekom, ste veľa toho. Nie. Ale ja až tam za schodami ťažím. Zakázané. Takže to je tvoja baňa, hej, toto čo som ja tu nenašiel. Au, ty retardovaný debil, toto nechaj mi, hej. Ja len cobblestone som. To som... Nebolo, to bol Bobo. Abo, jasná baba. Videj Bobo. Viem, že to je trošku trapný, tak zabavné videjko trapné, ale... Nejde o to, ide o to, aby o to vôbec nešlo, viete. Ale to nemá byť zabavné videjko, to je bonusové videjko. Bonusové videjko. Bonusové videjko, takto pôjdem dole, tu na uvidíte. Takto bude, to je tá diera. Nežart. My chceme vidieť stavanie. Áno, však ja teraz, a neťaženie. Dobre, ja nemám veci, nemám stay gamer alebo čo? Áno. Inak, čo sa týka aktuálnych informácií z dynamickej mapy od serveru Minecrafta, teda mainuj.cz, tak Boroko, teda Minecraft je server. Idem sa pozrieť. Na serveri, brácho. Ty sa nepozrieš, ty tam toč. Ja netočím, lebo nevstáva nič. Aj. O chvíľu prídem. A kde ide teraz, akože?
Ja... Asi ide vygurkať trochu. Aha, už viem, čo je. To ste nepočuli nič, hej? Ja to vypívam. Ja, ty si. A ty si swagger. Ja, aj, on je v tom, robí si ten, jak sa volá, dol, či čo to je? Ja? Portál, alebo čo? Brokolo. Jaj. Jaj, ja vám poviem, že mne je taká zima. OK, takže ja si odskočím, pretože si idem povodiť. Viete čo? Na Facebook pridala jedna, nechcem robiť reklamu, tak jedna stránka, že v Tatrách napadal sneh. Viete o tom, Rachule? Ne. Nechce čakať toto. A budeme robiť viac takých bonusových videí, ako na mojom serveri. Možno. No a ideme pozrieť teraz Joeyho a potom domček. Joj, ja to točím, chápeš, a chcem vidieť, ak stáva, že inak to sú. V Českách máte koľko dreva naspamované cez Karen. OK, ja si požičím niečo. Tam nič nesú. Tu je taká pekná fontánka. Čo by spravil? Á, to je ako výťah, hej. Zároveň výťah. Trošku lágy väčšie, menšie. Bo nie, aby som to uviedol na správnu mieru. Ak si tam videl všetko, čo tam bolo akože v tých Českách to drevo, tak vyhnuté je len to brezové a obyčajné. Ale zvyšné, to čierne, ktoré tam najviac začalo. Niečo som pri tom tvoje 34. Aké? Dia? Nie, ironové. Dobre to máte. Akurát tu si opravte ten schod na začiatku. Asi ma inšpiroval niečím. To môžeme spraviť. Ja v mojom videu tu dám preč tie songy, ktoré rozprávame a najradím normálnu muziku. Muzika trmá. Oj, pál sa tí retardopane. To sa zatiaľ zmenil, bo mi tu dal pustu. Vidíte? Ja mám náklad, ja spravím z dreva. To je poschodie. A zároveň niekto mi píše, no ja neviem, kto mi píše. Chcem natočiť ešte aj videjko z nejakej parkour mapy alebo nejaké proste také mapky, neviem, nájsť to bude, ale je to a neklik vás nie je ja, nie je to vôbec kopírované od Gogiho, sorry, Goga. Boh ma, ja chcem sa ti nejsť pomôcť. Nie, lebo ja točím, ako ty stávaš a nestávam. Akože pekne to si uvedej. Oh shit. Trošku nevybrejím, to sa má vdarilo. Ej, aj. Johnny, môžem vybrať ďalšie drevičko. Ja. Ahoj.
Joey, teda Joey, Bobo. No, Len tak typujem, zajtra máš zápas. že by. Hej? Proti? Snina. Snina. Snina like. Lebo ak nie, oni vás rozbijú. Sú silní, oni sú machry proste. Snina. Tam asi veľa snívajú. Do popisu dám aj timelapse tohto videjka, čo teraz je, ale od Boba. Bobo dáš na svoj channel, že? Áno. A od Joeyho ešte videjko, čo on točil. A... Podobné videjko asi nebude, to sa vám ospravedlňujem, ale nejak mi to nenatáčalo a už sa mi to nechcelo. Pozbám rýchlo, Takže sa ospravedlňujem všetkým fanúšikom Team Rezvela a mňa. nevadí. Neviem, kto tam je dole, ale potrebujem rýchlo teraz cobblestone. Zarovnám. Tak počkaj. Ale jaký cobblestone? No už nič, mám všetko. Zarovnané. Dokončím strechu a moje video, čo teraz natáčam, vypnem a vidíte aj ďalšie bonusové videjko ako bonus videj. No teraz chcem tak povedať vec, ktorá sa mi nepáči na tomto packu je, že proste nevidno ako tu na. Proste vidíte, teraz mám, vidíte, čo mám teraz v ruke a ešte nevidno to, že ktoré máte v ruke označené. To sa mi na to neviem. A Bobo povedal, že bude smiešný dom, no ja si to nemyslím. Ja tu pekne všetko spravím. Nic ste nevideli, nic ste nevideli. Ani v timelapse nič nevideli. Nie, to zakryješ. Začiarkaš. Trollfacem. Budeš tak hádať trollfacem. Abo Dia. OK. Toto by som mal. Jak Gogo. Tak z tohto bonusového videa je to všetko, to len také zábavné videjko a môžete sa tešiť na 7 diel z Multicraftu a majte sa, čau Bobo. Čaute. Čaute.